Pod pojmom čašník, respektíve servírka, rozumieme obsluhu hostí v gastronomickom zariadení. Väčšinou je to práca na smeny. Je dôležité, aby čašníci boli čestní, dodržiavali osobnú hygienu, mali kultivované a spoločenské správanie a rýchlu a zručnú obsluhu. Naplňou práce pri pozícii čašník je prijímanie a usadzanie hostí. Čašník prijíma objednávky, účtuje tržby hosťom, má dohľad nad vedením pokladne, samozrejme musí byť veľmi komunikatívny, spolupracuje na zostavovaní jedálneho lístka, obsluhuje a udržuje vyčapné zariadenie, ošetruje a nalieva nápoje, samozrejme pokiaľ tam nemajú barmana, zúčastňuje sa na aranžovaní miestnosti a tabuľ. Samozrejme tiež prestiera stoly, kladie príbory, taniere, poháre, musí poznať etiketu pri slavnostných akciách. Aké sú vlastne minimálne požiadavky na pozíciu čašník? Minimálna, stredná až plynulá znalosť nemeckého jazyka, kvalifikovaný pracovník vyučený v profesii kuchár-čašník. Ďalej je potrebná minimálne ročná prax, najlepšie však v rakúskej gastronomii. A samozrejme medzi minimálne požiadavky patrí maximálne pracovné nasadenie. Koľko takto si vie čašník zarobiť? Plat sa pohybuje v Rakúsku od 1300 do 2000 eur čistých, plus tringelty od hostí, plus tringelty z kuchyne a ďalšie prémie od zamestnávateľa. Ako som už spomenul, čašník je vlastne najlepšie platená práca v Rakúsku.